Ahojte všetci, verím, že sa máte dobré. Veľkanoc sa už blíži a vy určite hľadáte nejaké nápady na krásne veľkonočné vajíčka, ozdoby a podobne. Tak ja vám dneska jeden nápad ukážem a poďme si ukázať, čo na to potrebujeme. Takže budeme potrebovať nejaký hrnček, pretože budeme vyfúkovať vajíčka. Budeme potrebovať servitky. Budeme potrebovať ďalší hrnček a vajíčka. Budeme potrebovať gumičky, nožík, pozor. Budeme potrebovať taký sprej, je to voda a trochu octa. Budeme potrebovať veľmi dôležité fixky, je to jedno aké, ja mám tieto artistik, takýto kufrík, takže je to jedno a ešte budeme potrebovať tanier, kde budeme ukladať tie vajíčka. Tak poďme na to. A teraz si zoberieme inú vreckovku, rozprestrieme ju na stôl, na kredens, na dosku, neviem na čom to robíte. Robím na takom stolíku. A teraz prichádzajú na rad fixky. Ako prvé si zoberieme hrnček. Zoberme si vajíčko. Priznám sa vám, nikdy som ešte vajíčka nevyfúkovala. Tak vidíme, či sa mi to podarí. Raz mi to mama ukazovala. Berite si takú malú dierku na vršku. Aj na spodku. Mne to tu už tečie, hej. Ale ja to chcem vyfúknuť. Ja to nechcem, aby mi to len tieklo. Snad sa mi to nedostane do úst. Je to divné. Hotovo. Takže máme vajíčko vyfúknuté. Čakaj. Vyfúknuté. Bolo to zvláštne, ale som rada, že sa mi to podarilo. Teraz si zoberieme vreckovku a to vajíčko pekne utrieme, aby nebolo úplne také, no proste, zadžabané. Najlepšie sú biele vajíčka, aby to potom pekne vyniklo. Tak ja už mám utreté vajíčko a teraz ideme na to zdobenie. Takže ja som si to trochu upratala, teraz si dáme toto vajíčko, ja si ho dám na také priehradky, čo tu mám. Teraz si zoberieme inú vreckovku. Rozprestrieme si ju na stôl, na kredens, na drevo, neviem na čom to robíte. To robím na takom mini stolíku. A teraz prichádzajú na rad fixky. Neviem, aké tam chcete farby, akú o tom máte predstavu, ale ja budem robiť také veľkonočné farby a hlavne, aby to bolo blízko seba, aby potom, keď tu budeme dávať na vajíčko, tak aby to bolo pekne vidno. Takže ja si vyberám ako prvé fialovú, takúto slabofialovú. A vlastne robíte také pomalé pohyby, aby sa vám vreckovka neroztrhla. A urobíte zo pár fliačikov a striedate farby.
niekedy sa stane, že sa vám tá vreckovka roztrhne, ako mne, ale to vôbec nevadí. Ja to mám už hotové. Mám to takéto. Teraz prichádza na rad dôležitá časť. Vajíčko. Vajíčko dáme do stredu servitky a pekne ho takto obalíme. Teraz si zoberieme gumku a zagumičkujeme. Poriadne. Takto. Na rad tento sprej. Ja to budem robiť nad hrnčekom, pretože to bude striekať všade, takže takto si držte vajíčko nad hrnčekom a otáčajte ním a pomaly sprejujte. Tak aby to bolo úplne rozmočené, aby tie fixky vlastne sa rozmočili. Tak. Môže byť. A teraz odložíme toto a zoberieme tanier a položíme vajíčko tu, aby vyschlo. Schne tak približne možno hodinu, ale nerobí to žiadnu vedu a musíte len čakať, alebo si vyrobiť ďalšie vajíčka. Zhodla robiť ďalšie vajíčka. Takže som vyrobila takéto. A idem urobiť ešte jedno, keďže mám tu ešte jedno vyfúknuté. Tak idem urobiť ešte jedno. Ako som vravela, môžete robiť rôzne vzory. Ja teraz robím vlnovky. Hlavne nech to je pri sebe, aby to bolo proste pekné.